Všetkých srdečne pozdravujem. To, že ste sa dostali k tejto prezentácii, znamená, že zrejme patríte do cieľovky v podobe človeka, ktorý sa čoskoro bude pripravovať na pracovný pohovor, teda je absolventom alebo nezamestnaným, alebo prácu máte, ale rozhľadáte sa po lepších príležitostiach, ktorých je na pracovnom trhu naozaj požehnanie. Cieľom tohto videa je poskytnúť komplexný pohľad na problematiku výberových konaní vo firmách a nespraviť z tohto už v dnešnej dobe nevyhnutného kroku akýsi traumatizujúci zážitok, čo môže mať v kariére jednotlivcov nepriaznivé následky či už z krátkodobého alebo dlhodobého hľadiska. Na túto prezentáciu budú nadväzovať ďalšie videá, tak aby sa vytvoril ucelený a na seba nadväzujúci prehľad užitočných rád a tipov, ktoré vám môžu dramaticky pomôcť v získaní lepšej pracovnej pozície, tým pádom kvalitnejších kolegov a riešenie kvalifikovaných pracovných úloh. Program prezentácie alebo akýsi obsah bude pozostávať z úvodu, kde by som chcel spomenúť dôvody, prečo vlastne vznikol projekt príprava na pohovor.eu. Následne sa dostaneme k stručnému vysvetleniu významu pohovorov, aké formy výberového konania poznáme, jeho samotný priebeh a hlavné druhy otázok spolu s odporúčaním, ako stavať jednotlivé odpovede. Samozrejme, celá prezentácia bude popredkávaná radami, ako z pracovného pohovoru môžete vyťažiť maximum. Dôležitým kľúčom k úspechu je sebavedomie a dôležitým kľúčom k sebavedomiu je príprava. Citát populárneho tenistu vo svojej dobe Artura Asha, ktorý naozaj vystihuje v akejsi športovej paralele dva kľúčové momenty počas výberového konania, ktorými sú práve sebavedomie a príprava kandidáta. Toto je jeden z dôvodov, prečo vznikol projekt príprava na pohovor.eu, pretože pracovnú pozíciu neobsadí vždy ten najlepší, najmúdrejší alebo najšikovnejší kandidát, ale práve kandidát s najlepšou stratégiou. Práve preto je veľmi dôležité pochopiť, ako a prečo prebiehajú výberové konania a následne vedieť a využiť tieto vedomosti pre jeho úspešné zvládnutie. Význam pohovorov analyzujeme z dvoch uhlov pohľadu, pričom majú mať rovnaký výsledok, to znamená, že nejakú pridanú hodnotu. A základné pridané hodnoty pre kandidáta spočívajú určite v mzde, čo je relevantný dôvod a motivácia, prečo sa vlastne človek rozhodne hľadať si novú pracovnú pozíciu. Ďalej sú to kolegovia, nakoľko sa vám naozaj nič lepšie nemôže v živote stať, ako mať kolegov, ktorí vás nejakým spôsobom posúvajú dopredu, inšpirujú vás v tej práci, ktorú robíte, motivujú vás chodiť do práce a podávať kvalitné pracovné výkony. A nie nadarmo sa hovorí, že váš taký komplexný profesionálny výkon je vlastne priemerom 5 osôb, s ktorými pravidelne pracujete. A z týchto troch naozaj základných momentov je tam určite ešte aj náplň práce, teda aby vás vaša práca nejakým spôsobom bavila, zaujímala a hlavne už, čo bolo aj spomínané, motivovala. A všetky tieto tri zložky sú navzájom prepojené, pričom či už z donútenia alebo dobrovoľne potom z nich začíname zľavovať a nejakým objektívnym skutočnostiam, ktoré sa odohrávajú, čiže to miesto výkonu tej práce alebo nejaká rodinná situácia alebo nejaká finančná situácia a tak ďalej. Ale to zľavovanie z tých podmienok sa môže diať len do určitého okamihu, ktorý, ak sa naplní, logicky sa začnete obzerať po niečom novom. A v prípade zamestnávateľa je to samozrejme výkon, to je tá hlavná zložka, tá hlavná pridaná hodnota, ktorú ten zamestnávateľ vyhľadáva, ale není to len o tom. Není to len o tom splniť si nejaký štandard, či už sa bavíme o manuálnej práci, alebo normách, alebo o vytváraní nejakých hodnôt, know-how pre nejakú spoločnosť. Je to aj o takej udržateľnosti tej pracovnej sily, čo momentálne obrovský problém, nielen na Slovensku, ale všade vo svete. A preto zamestnávateľia investujú tak veľa peňazí do takého brandingu, propagovania tej značky, tej spoločnosti, aby tam tí zamestnanci chceli ďalej pracovať, vytvárať rôzne programy, či už vernostné, nejaké bonusy, nejakým spôsobom si úctiť ten fakt, že naozaj tí zamestnanci ostávajú u toho zamestnávateľa. Ale môžu to byť aj ďalšie. To znamená, že či už je to, preto som nechal aj voľné to jedno políčko, aby
Je to naozaj individuálne a môže to byť napríklad nejaký fit s tou firemnou kultúrou, ktorú tam ponúka alebo snaží sa propagovať ten zamestnávateľ. Môže to byť nejaká flexibilita, môže to byť nejaká pridaná hodnota v podobe dobrovoľníctva alebo vzdelávania sa, alebo byť otvorený nejakým zmenám, či už na tej pracovnej pozícii alebo v tej firme a tak ďalej. V prípade zamestnávateľa, okrem takej tej hodnotovej pridanej hodnoty, musíme hovoriť aj o materiálnych dôvodoch, prečo investuje toľko prostriedkov a hlavne času do výberového konania. Hovoríme určite o nákladoch na pôvodný a opätovný výberový proces. To znamená, že v prípade, ak som už niekoho zamestnal na určité pracovné pozície, znovu sa mi otvára ten celý proces výberového konania a znovu budem musieť investovať do tohto finančné prostriedky. Vo všeobecnosti sa hovorí, že takéto výberové konanie má hodnotu jednoročného platu zamestnanca, ak sa berú do úvahy všetky tie veci, o ktorých si tu práve teraz na tomto slajde povieme. Ak si zoberieme do úvahy, že nejaké priemerné mzdové náklady na zamestnanca sú okolo 1000-1300 eur na tú danú pozíciu, tak pri tom ročnom odhade sa naozaj bavíme o dosť veľkom balíku peňazí. Vždy, keď nejaký zamestnanec odchádza, tak hovoríme o nejakom odstupnom, o nejakej výpovednej dobe. Prebehol tam už nejaký zaškolovací proces, to znamená, že dnes už nie len na pozície, čo sa týka nejakých vyšších alebo nejakých administratívnych, kde sa pracuje s nejakými programmi, hovoríme o zaškolovacom procese aj v prípade ľudí, ktorí pracujú na páse, prípadne pracujú s nejakými zariadeniami v nejakých lisovniach a podobne. Takže už v dnešnej dobe je to naozaj komplexný proces záležitostí, ktorý vyžaduje čas. Vždy ten zamestnanec nemusí od prvého dňa už plniť tie štandardy, ktoré pred ním plnil ten zamestnanec, po ktorom nastupuje. Ďalej sú to možné komplikácie so zverenými zákazníkmi. To znamená, že ak máte napríklad, keď si predstavíte nejaký customer service a odjde vám odtiaľ zamestnanec, tak ten zákazník už mohol byť zvyknutý na nejaký určitý štandard poskytovania tých služieb, čo v prípade toho nového zamestnanca nemusí byť ten istý prípad, respektíve to môže trvať, kým sa dostane na ten istý level, na tú istú úroveň ako predchádzajúci zamestnanec, čo si zamestnávateľia samozrejme uvedomujú. Nedokončené projekty, ak vám niekto vypadne z projektov takých dlhodobých, tak nahradiť ho je v podstate už aj nemožné, pretože nevie, čím všetkým úplne presne si musel ten projekt prežiť a ohrozuje to vlastne jeho samotnú realizáciu. Ohrozenie reputácie firmy. Tu sa bavíme už o veciach, ktoré sme spomínali, ohľadom tej udržateľnosti, ohľadom toho, že zamestnávateľia naozaj investujú veľké množstvo peňazí do takého brandingu, propagovania značky toho zamestnávateľa, aby ľudia chceli ostať na tej pracovnej pozícii, na ktorej sú, prípadne ak už odídu, aby šírili len dobré meno tej spoločnosti, nakoľko vieme všetci, že sú teraz veľmi populárne odporúčacie bonusy a stávajú sa naozaj nenahraditeľným zdrojom zamestnancov v určitých firmách, v určitých sektoroch. Organizačná disharmónia a nervozita spoločnosti, toto súvisí najmä s tým, že zamestnanci alebo tí kolegovia bývali vedia, že ak tento zamestnanec odíde, bude to pre nich znamenať automaticky viacej práce, viacej stresu, niekto bude chcieť viac robiť tie pracovné úlohy, ktoré robil kolega predo mňou, niekto menej. Takže naozaj aj v tomto spočíva ten veľmi dôležitý význam výberového konania. Naozaj len v skratke sa teraz pozrieme na samotný priebeh pohovorov, respektíve samotný priebeh celého výberového konania, s tým, že potom vzniknú, vlastne ako som už avizoval, videá, ktoré sa budú detailnejšie venovať jednotlivým týmto fázam. Taká štandardná predstava o tom výberovom konaní je v tom, že kandidát si pošle svoje CVčko, svoj životopis, potom si ho už buď prečíta personalista alebo manažér a potom prácu dostane alebo nedostane. Samotný ten životopis je kľúčom k tomu, aby ste vôbec dostali pozvanie na ten pracovný pohovor. Je veľmi dôležité, aby ste posielali svoje životopisy aj s motivačným listom. Nepoznám jeden dôvod, prečo by si HRista alebo personalista alebo ten manažer, ktorý obsadzuje tú pracovnú pozíciu, mal čítať životopis bez toho, aby videl alebo čítal predtým motivačný list, aby
nevedel vlastne o tom, že prečo vlastne chcete pracovať v ich spoločnosti, aká je tá vaša motivácia a aké je to vaše také základné videnie sveta. Referenčné slova v životopise alebo také kľúčové znamenajú to, že vy musíte reflektovať na určitú pracovnú ponuku a v tej pracovnej ponuke už niečo vyžadujú. Už tam používajú nejaké termíny, ktoré sú nevyhnutné, aby ste aj vy potom použili v tom vašom buď životopise alebo motivačnom liste. V dnešnej dobe to už nemusí fungovať práve takým spôsobom, že sedí v nejakej miestnosti 10 personalistov a tam oni študujú nejakým spôsobom, analýzujú vaše životopisy. Robia to aj automatizované softvery, ktoré si vlastne vyškrtávajú, či sa tie kľúčové slova v tom životopise nachádzajú a či ich ďalej dá prečítať aj potom personalistovi alebo manažerovi, alebo sa takéto slova v tom životopise, respektíve motivačnom liste nenachádzajú. Diferenčný prvok, vždy sa musíte nejakým spôsobom odlíšiť od ostatných kandidátov, nakoľko na jedno pracovné miesto sa môžu naozaj hlásiť desiatky až stovky ľudí, takže je veľmi dôležité dať tam niečo, čím ste špeciálni alebo zaujať nejakým spôsobom. Zaujať môžete aj dizajnom toho životopisu. V dnešnej dobe sa už nachádza na internete množstvo vzorov štrukturovaných životopisov. Oni vo svojej podstate splňajú ten účel, ktorý majú, ale vždy sa dá urobiť niečo viac, vždy sa dá to delenie toho priebehu tej profesionálnej časti vášho života nejako viacej príťažlivejšie alebo viacej sexy, keď to tak môžem povedať, spraviť, aby vlastne zaujali viac ako tie druhé životopisy alebo motivačné listy. V prípade, ak potom budete mať dostatočne aj veľa šťastia a dostanete sa už pred HRistu, personalistu alebo manažera, veľmi dôležitý je prvý dojem. A ten prvý dojem si vytvárajú tí ľudia na základe toho prvého kontaktu v priebehu 5 až 10 sekúnd, čo nie je fér, nemalo by to tak byť. Ľudia s tým možno aj vnútorne bojujú, ale proste je také nám prirodzené ľuďom, že si už nejaký ten prvý dojem spravíme aj takto. Práve tu je dôležitá neverbálna komunikácia, to, akým spôsobom podáte ruku, ako prídete oblečení, či ste pozitívne naladení, či z vás srší nejaká tá motivácia, nejaký ten engagement, to znamená, že nejak sa chcete zapájať do toho rozhovoru, ktorý budete s tou ktorou osobou viesť. Veľmi dôležité je to, aby ste si uvedomili, poviem to tak natvrdo, že vy ste nejakým spôsobom nejaký produkt, ktorý sa snaží predať. Vyhľadáte kupcu vlastne na svoje schopnosti, na svoje skúsenosti a chcete presvedčiť toho vášho náprotivka o tom, že práve vy ste ten správny človek na to miesto, ktoré daná firma obsadzuje. V prípade v tej fáze ešte u HRistov, u personalistov je dôležité povedať, že musíte prezentovať hlavne svoje schopnosti, alebo lepšie povedať svoje vedomosti, lebo ten personalista nevie úplne všetko o tej pracovnej pozícii, on obsadzuje rôzne pracovné pozície a jemu bolo povedané, že o akú pracovnú pozíciu sa jedná, čo by mal ten človek spĺňať, akú terminológiu by mal používať, tiež veľmi dôležité. V každej tej branži alebo v každom tom sektore sa používajú nejaké určite, zase poviem to slovo, také referenčné slová, o ktorých by už mal mať ten kandidát nejakým spôsobom vedomosť. Ak ich máte, ak ich čo najskôr použijete, potom sa už môže ten personalista viac zameriavať na tie vaše nejaké schopnosti v zmysle nejakých soft skills, to znamená, že či spĺňate aj nejaké ďalšie kritériá, ktoré si tam ten zákazník u tej personálnej agentúry alebo u toho personalistu na personálnom oddelení nejakej spoločnosti zadal. U manažéra následne, keď už budete mať pohovor, tak tam už platia trošku iné pravidlá, tam je dôležité, aby ste vytvorili také akési puto, akýsi pocit dôvery medzi vami a tým manažérom, aby ste ozrejmili tú svoju motiváciu, prečo chcete pracovať práve pre ňoho. Môžete to dosiahnuť pomocou toho, že budete naozaj autentickí vo svojich výpovediach a zachováte si konzistenciu počas celého výberového konania. To znamená, že ak som už niečo napísal do životopisu a povedal som to napríklad aj personalistovi, tak zrazu pred manažerom, lebo mám pocit, že by sa to viacej hodilo, budem tvrdiť niečo iné. Takýto prístup znamená stopku v tom výberovom konaní, nakoľko už nie ste konzistentní, stráca to tú autenticitu z vašej strany a ten manažer vám nemôže tým pádom dôverovať. Následne potom prácu dostanete alebo nie, budete mať nejaké očakávania, je dôležité byť trpezlivý tie prvé týždne naozaj, kým sa zaučíte, kým spoznáte tú firemnú kultúru. A veľmi dôležitým je byť proaktívny, to znamená pýtať sa, nehanbiť sa, neizolovať sa niekde, ale to už je skôr iná téma. Je to naozaj tak dosť v rýchliku.
Nakoľko som povedal na začiatku, že by som chcel, aby sa to mestilo do 10 minút, teraz už vidím, že sa to určite mestiť nebude, ale budem sa snažiť byť čo najviac stručný a potom naozaj spraviť ešte nejaké videá, ktoré budú na túto takú kvázi ochutnávku nadväzovať a budeme sa im venovať viac detailne. A pri tejto téme typy otázok na pracovnom pohovore by som chcel naozaj opäť skrátke len poukázať na nejaké 4 druhy tých otázok a akým spôsobom na ne môžete odpovedať. Vo všeobecnosti hovorím o takých 4 hlavných skupinách otázok. Sú to faktické, situačné, behaviorálne a stresové otázky. Pri tých faktických otázkach tie sa skôr používajú hneď na úplnom začiatku toho pracovného pohovoru. Nech sa nejakým spôsobom zahrejete, oťukáte, kto asi akým spôsobom, aký štýl reči má, aby nevznikali nejaké nedorozumenia alebo skákania do reči počas toho pohovoru. Ale už aj tu sa sleduje nejaké vaše tempo, ktoré sme už spomínali, tej reči a vaša slovná zásoba, teda slová, ktoré používate. Môže to naozaj veľmi veľa napovedať o tom, aký je nejaký ten intelektuálny level toho človeka, ktorý na ten pracovný pohovor prišiel. A situačné otázky, ich základom je to, že sú teoretické. A čo sa pri nich kvázi skúma je, že ten personalista by chcel vedieť nejaké okamžité reakcie bez času na prípravu. A to znamená, že si vymyslí nejakú situáciu a chcel by len vedieť, akým spôsobom by ste reagovali v danej situácii, aby si vás vedel zatriediť do nejakej typológie ľudí. A je to veľmi dôležité, není tam až toľko priestoru na nejakú improvizáciu. Naozaj je to skôr tak od srdca, aby ste povedali, že čo asi, ako by ste asi reagovali, s tým, že dá sa na tieto typy otázok pripraviť, ak viete približne, že aké vám môžu položiť, a veľmi veľa sa vždy dá vyčítať aj z samotného pracovného inzerátu. A tie otázky sa začínajú väčšinou, ako by ste riešili situáciu, ak sa vám niečo stalo, ak vám kolega povedal toto, ak vám šéf povedal toto a tak ďalej. Takže naozaj tých otázok môže byť viacej. Ak si ich pozriete, tak potom určite budete mať výhodu v tom, že sa budete môcť nejakým spôsobom pripraviť na to reflektovať. Behaviorálne otázky, veľmi populárne v dnešnej dobe, slúžia na takú predikciu vzorcov správania sa jednotlivca. To znamená, že už ste nejakú situáciu zažili a ten personalista bude od vás chcieť vedieť naozaj reálne skúsenosti z minulosti. Tá otázka začína spôsobom, keď ste pracovali na nejakej pozícii, čo ste urobili, ak sa vám stalo to a to. A existuje jedna technika, STAR technika, ku ktorej sa dostanem v ďalšom slajde, vďaka ktorej môžete odpovedať na tento typ otázok. A nielen na tento typ otázok, ale aj na veľmi veľa iných otázok, ktoré vám budú položené. Dostaneme sa k tomu, je to veľmi silná technika a úplne vrelo ju odporúčam každému. Dostaneme sa k nej za chvíľu. A stresové otázky, práca pod tlakom, to znamená, že nejakým spôsobom budú chcieť zistiť, ako reagujete, keď ste trochu pod tlakom, budú vás chcieť vytlačiť z takej tej komfortnej zóny, nakoľko dnes už v dnešnej dobe každý má stresy nielen v práci, ale aj doma. Je to taká doba, ktorú momentálne žijeme, takže ono, aj keď tá práca nie je stresová, na ktorú sa hlásite, počítajte s tým, že nejakú takúto otázku dostanete, preto, lebo aj keď doma vás niekto vytočí a vy prídete vytočení do práce, tak už to vaše správanie môže byť úplne iné, ako keď ste v nejakom kľudovom režime. Veľmi dôležité také meranie emočného kvocientu, to znamená, že ako citlivo viete reagovať na určité situácie, nakoľko ste asertívni a tak ďalej. V ďalšej časti sa teraz dostaneme už k tej STAR technike. Ako som povedal, ešte raz zdôrazním, nemusí sa používať len na to, že ak dostanem túto otázku, keď sa ma budú pýtať niečo v minulosti, tak len vtedy ju musím použiť. Nie. Môžete ju naozaj použiť na rôzne druhy otázok a rôzne druhy situácií počas toho pracovného pohovoru alebo výberového konania. Čo sa týka tej techniky STAR, tak tuto je vlastne taká rozpísanejšia s tým, že som tam dal aj jeden taký príklad. Môžete si to prečítať, zastavte si video. Je tam otázka, ako ste reagovali v prípade, ak jeden alebo viac členov z vášho týmu odmietli vykonať pridelené pracovné úlohy. A potom nasledujúca
odpoveď, ktorú si kľudne pozrite celú, zastavte si videjko, nebudem to tu zbytočne čítať, lebo už som aj tak prekročil ten limit 20 minút, ktorý som chcel. Ale čo je dôležité, je tá druhá časť potom, že vo vyššie uvedenej odpovedi sa sklbilo viacero faktorov. To znamená, že tým, so svojou odpoveďou, ktorú ste dali, ste nie len tak sucho odpovedali na to, čo sa stalo, ale dali ste nejakú situáciu, definovali ste úlohu, ktorú ste mali splniť, vysvetlili ste, čo ste urobili a ako ste to urobili a aký bol ten výsledok a tá pridaná hodnota. To znamená, že použili ste aj tie slova, tie keywords, tie kľúčové referenčné slova, ako sme sa bavili, reporting, meeting, KPIčka, tie kompetencie, ktoré sú obsahom toho pracovného inzerátu a na konci ste vyzdvihli, čo ste sa počas tejto fázy toho pracovného cyklu naučili, kam vás to posunulo. A nie len vás, ale aj kam to posunulo firmu. A toto je veľmi dôležité, aby tá firma cítila tú pridanú hodnotu, o ktorej sme sa bavili na začiatku. Tak ako som začal tú dnešnú prezentáciu, chcel by som aj ukončiť s citátom. Úspech pozostáva v tom, že ideme od jedného zlyhania k ďalšiemu zlyhaniu bez toho, aby sme strácali nejakú mieru entuziazmu alebo energie, ktorú vlastne do toho vkladáme. A Winston Churchill, známy tomu už vo svojej dobe, určite vedel o týchto veciach svoje. S tým, že naozaj opäť sa tu vytvára taká veľmi pekná paralela s tým životom tých pracovných pohovorov, že v prípade, ak nie ste úspešní na jednom pohovore, na dvoch, na troch, nezúfajte, pokračujte ďalej, pokračujte v tom, aby ste si naozaj mohli nájsť prácu, v ktorej budete spokojní a ktorá vás nejakým spôsobom môže posúvať stále dopredu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ja som to časovo nejako nezvládol, pôvodne som plánoval 10 minút, potom to bolo 15, 20, čo nakoniec to bude niečo okolo 22 minút, s tým, že naozaj sa potom vrátim k jednotlivým tým veciam, o ktorých sme sa dnes rozprávali. Považujte toto ako nejakú ochutnávku toho, čomu sa asi budú venovať jednotlivé tie videá, s tým, že pevne verím, že aj toto video vám nejakým spôsobom pomohlo a ak si aspoň jednu vec z toho zoberiete k srdcu pri tom ďalšom pohovore, ktorého sa zúčastníte a nejakým spôsobom vám pomôže, tak pre mňa je naozaj misia splnená. Ďakujem veľmi pekne. Ak sa vám to ľúbilo, tak si dajte odber, kliknite si na budík, šerujte to video, kľudne dávajte komenty, ja sa budem snažiť odpovedať na všetky tie vaše otázky a podnety a podľa toho aj prispôsobím ten program nasledujúcich prezentácií. Vďaka a pekný deň ešte prajem.